Takže zdravím vás, dnes sa pozrieme na Rage.sk aka Hnev.sk. Každý ho možno poznáte z detstva, je to slovenský cringe lord a tak ďalej. Poďme na to. Odpoveď je 7. Nesprávne, ty si tak hlúpy. Pani učiteľka, myslíte si, že ste múdra? Rozhodne viac než ty. Dobre, tak si to otestujeme. Prvá otázka, kto je váš šéf? Riaditeľ? Ako inak poviete, že niekto existuje? Je? Čo je opakom slova skvelý? Hrozný? Ako by ste opísala niekoho, kto svoju prácu nerobí poriadne? Lenivý? No a nakoniec, ako nazývame niekoho, kto strašne smrdí? Smraďoch. Pani učiteľka, môžem ísť na záchod? Ale rýchlo. Pán riaditeľ, mám tu pre vás odkaz od pani učiteľky. Chcete ho pustiť? Samozrejme, pusti mi ho. Riaditeľ je hrozný, lenivý smraďoch. Ty pičo, viac vtipného typka som nevidel. Hlavne bro sa cíti nejak tak teraz. Je to vidieť, že je to asi predovšetkým mierené na deti, ale ty pičo ten cringe za tým. Toto je ten najhlúpejší človek na svete. Vážne? Vyzerá celkom normálne. Tak pozeraj. Zoberieš si 2 eurá alebo 20 eur? Vezmem si tie 2 eurá. Vidíš, a toto robí každý deň. Hej, môžem sa ťa niečo spýtať? Áno, jasné. Prečo si zobral 2 eurá namiesto 20? No, pretože ako náhle by som si zobral tých 20 eur, tak je po všetkom. Ty pičo halus, že polka ľudí, čo to kúka, nechápe, tomu hlavne nechápem, kto by to dobrovoľne kúkal. Ale okej, každý sme nejaký, hlavne furt je to o tom istom, čavo je buď na silu vtipný, alebo úplne jeble hádanky. Tie komentáre svedčia o tom. Ale dobre, poďme sa ešte pozrieť, čo si ešte pre nás prichystal. Hej, Segra, čo je? Čo zas chceš? Čo je opakom slova ja? Ty? Doplň vetu, prečo sa neučil na test? Si? Ako sa píše číslo 10 po anglicky? Ten, čo je opakom slova najhlúpejší, najmúdrejší, ako nazývaš brata alebo sestru? Súrodenec. Si tým istá? Áno, čo to je za hlúpú otázku? Takže v podstate hovoríš, že som ten najmúdrejší súrodenec. Čože? To som nepovedala a nikdy by som to ani netvrdila. Uvidíme. Ty si ten najmúdrejší súrodenec. Si tým istá? Áno, čo to je za hlúpú otázku? Jebem na to, nemôžem už ďalej, čavo je proste táv, nič sa nedá robiť. Poďme sa pozrieť na komentáre. Nice, to je krásne. Kuciak nezomrel pre toto. S tým plne súhlasím. Tak poďme na posledné video a končím už fakt. Hej ty, poď bližšie, kúp si čokoládu. Poprosím si jednu. Budú to 2 eurá. Ďakujem. Prosím, kúpiš mi tú čokoládu? Dobre, Zlatko. Poprosím si jednu čokoládu. 10 eur. Pred chvíľou ste ju predala tomu dieťaťu za 2 eurá a od nás chcete 10? Pani, vy ste dospelá, takže máte viac peňazí a preto platíte viac. To je nespravodlivé. Až viac, platíš viac. Vzdávam to, poďme preč. Tú čokoládu dostaneš. Mám len 20 eur, bude... Bro, vyťahol papier a nie peniaze. To už jak v piči, si aspoň si zober normálne peniaze, ty pičo. Budete mi vedieť 10 vrátiť naspäť. Tu je váš výdavok a čokoláda. Mami, to si nemusela, ale ďakujem. A teraz sa mi stráťte z očí. Počkajte, ja som si práve uvedomila, že mám 10 eur. Chcete radšej tých 10 eur miesto tých 20? Áno, to bude lepšie. Dovidenia. Tak tá je úplne hlúpa, zaplatila 10 eur namiesto 2. Čo sa to tam stalo, mami? Máš čokoládu zadarmo. Dobre, jebem na to, dúfam, že sa vám video páčilo. Dajte odber a like, čau.